S októbrovým sichravým počasím prichádza aj čas na tradičné jesenné upratovanie. Mesto Stará Ľubovňa a spoločnosť Ecostack v dňoch 14. až 21. októbra rozmiestní na 16 vybraných stanovišťach veľkoobjemové kontajnery na zber bioodpadu. Ak chcete prispieť k zlepšeniu životného prostredia, kontajnery sú určené na konáre stromov a kríkov, burinu, lístie, šupy z ovocia a zeleniny, z ktorých sa následne vyrobí kompost. A teraz už na ľudovú nôtu. Vedeli ste, že existuje folklórny súbor, ktorý sa venuje výlučne rusínskemu folklóru? Jeho názov je Ruténia a najbližšiu nedeľu o 15. bude v Dome kultúry vystupovať s výročným programom Rusínske srdce. Ak máte záujem vidieť tance z obci nášho okresu ako Kamienka, Šambron, Šariské Jastrabie či Kyjov, neváhajte si zakúpiť lístky za 5 eur, a to v Ľubovňanskom osvetovom stredisku alebo na mieste pred vystúpením. O pár dní neskôr, v piatok 21. októbra o 16. sa už tunajší Dom kultúry premení na oslavu hudby, ktorá v Starej Ľubovni hraje všetkým už 40 rokov. Ľubovňanku snáď pozná každý. Pri príležitosti 40. výročia založenia tejto dychovej hudby a mesiaca úcty k starším sa uskutoční slávnostný koncert, na ktorom nebude chýbať ani ľudová rozprávačka Araňa z Jarovníc. Ani tí najmenší nebudú ukrátení. Do Starej Ľubovne príde spievanka a zahrajko so svojimi pesničkami pre deti. Na koncert spievankovo sa tak môžu tešiť všetci ich fanúšikovia 22. a 23. októbra v Dome kultúry. Lístky za 8 eur si môžete zakúpiť v Dome kultúry každý pracovný deň.